Potom bod číslo 9. Návrh na použitie erbu mesta. Poprosím. Pán primátor, ešte uznesenie tam je. Ešte ďalšie uznesenie tam sú. Ako v prílohe, čo sú. Aha, dobre. Poprosím návrhovú komisiu. Tak, nech sa počuje. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na prijatí všeobecne záväzného nariadenia. Čiže... Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo za prvé prerokovalo podľa paragrafu 11 odsek 4 písmeno C a písmeno G zákona číslo 369 z roku 90 zbierky v znení neskorších predpisov a paragrafu 26, 27 zákona číslo 50 z roku 1976 zbierky v znení neskorších predpisov návrh zmien a doplnkov číslo 1 územného plánu mesta Vranov nad Topľou lokality fotovoltaické elektrárne. Druhé, berie na vedomie správu o prerokovaní návrhu zmien a doplnkov číslo 1 UPN mesta Vranov nad Topľou lokality fotovoltaické elektrárne, vypracovanú odborne spôsobilou osobou na zabezpečenie obstarávania UPD a UPP inžinierom Martinom Hudiacom, registračné číslo 073 Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky. Berie na vedomie výsledky prerokovania návrhu zmien a doplnkov číslo 1 územného plánu mesta Vranov nad Topľou lokality fotovoltaické elektrárne. Berie na vedomie, že územný plán mesta je základným územnoplánovacím dokumentom na miestnej úrovni a je v určenom rozsahu záväzným alebo smerným podkladom na územné rozhodovanie a na vypracovanie dokumentácie stavieb v katastrálnom území mesta. Berie na vedomie výsledok preskúmania návrhu zmien a doplnkov územného plánu mesta Krajským stavebným úradom v Prešove vyjadrenom stanovisku číslo 2011/500/2004/2 zo dňa 21.7.2011. O tomto by sme mali teraz hlasovať. Poprosím hlasovanie. Nech sa páči, kto je za toto uznesenie. Za túto časť uznesenia. Za 19, proti nikto, zdržal sa jeden. Toto uznesenie bolo schválené. Poprosím ďalej návrhovú komisiu. Medzi tým nám pocekajú poslanci nebo zem a z uznesenia. Marišky. To my nesme starí, len skoro je narození. Robil toto, co však krúci na hlave.
Takže môžeme pokračovať. Mestské zastupiteľstvo Rímskej 3 súhlasí s návrhom na rozhodnutie o stanoviskách, pripomienkach a námietkach vznesených v procese prerokovania návrhu zmien a doplnkov číslo 1 územného plánu mesta Vranov nad Topľou lokality fotovoltaické elektrárne. Hlasuj. Poprosím hlasovanie. Kto je za? Za 18, proti nikto, zdržal sa jeden. Tento návrh bol schválený. Ďalšie mestské zastupiteľstvo. Schváľuje zmeny a doplnky číslo 1 územného plánu mesta Vranov nad Topľou, lokality fotovoltaické elektrárne, vypracovaný Urban Trade, projektová kancelária Košice Lietna 45. Hlavným riešiteľom je inžinier architekt Dušan Hudec. Prosím, kto je za? Za 19, proti nikto, zdržal sa jeden. Tento návrh bol schválený. Poprosím ďalej. Ďalšie mestské zastupiteľstvo vydáva podľa paragrafu 6... Mestské zastupiteľstvo žiada zverejniť záväznú časť zmien a doplnkov číslo 1 územného plánu mesta Vranov nad Topľou lokality fotovoltaické elektrárne vyvesením na úradnej tabuli a internetovej stránke mesta najmenej na 30 dní, ako aj iným obvyklým spôsobom. Zodpovedný primátor mesta, termín do 30 dní od nadobudnutia právoplatnosti uznesenia. Po druhé, doručiť záväznú časť dotknutým orgánom štátnej správy. Zodpovedný inžinier architekt Balok, termín do 30 dní od právoplatnosti uznesenia. Po tretie, vyhotoviť o obsahu územného plánu mesta registračný list, ktorý spolu s kópiou uznesenia o schválení doručiť príslušnému ministerstvu Slovenskej republiky. Zodpovedný inžinier Martin Hudec, termín do 30 dní od pravoplatnosti uznesenia. Po štvrté, označiť dokumentáciu zmien a doplnkov územného plánu mesta schváľovacou doložkou. Zodpovedný primátor mesta, inžinier Martin Hudec, termín do 30 dní od pravoplatnosti uznesenia. Po piaté, uložiť zmeny a doplnky územného plánu mesta v meste, na stavebnom úrade a na krajskom stavebnom úrade v Prešove. Zodpovedný inžinier Martin Hudec, termín do 3 mesiacov od pravoplatnosti uznesenia. Ďakujem. Poprosím hlasovanie, kto je za tento návrh. Za 19, proti nikto, zdržal sa jeden. Tento návrh bol schválený. Ďakujem. Ak je vyčerpaný tento bod, pokračujeme ďalším bodom. Bod číslo 9, návrh na použitie erbu mesta. Pani vedúca Galíková, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám návrh na použitie erbu mesta Vranov nad Topľou. Mestská rada na svojom zasadnutí odporúčila mestskému zastupiteľstvu prijať uznesenie vo vyššie uvedenom znení. Ďakujem. Ak sa nikto neprihlásil do rozpravy, poprosím hlasovanie o tomto bode. Navrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo súhlasí s použitím erbu mesta Vranov nad Topľou vo Veľkej turistickej encyklopédii Slovenska pre S plus S&D nakladateľství a vydavateľství spoločnosť zrušeným obmedzeným Bielohorská 237 Praha. Ďakujem. Poprosím hlasovanie. Kto je za toto uznesenie?
Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené.